sídle občianskeho združenia Usmej sa na mňa to dnes vyzerá ako vo včeľom úli. Členovia usilovne pracujú a pripravujú sa na svoj 16. benefičný koncert pre handicapované deti. Mladí ľudia z občianskeho združenia v rámci kurzu pracovných zručností vyrábajú drobné darčekové predmety, ktoré budeme rozdávať alebo ponúkať na benefičnom koncerte ako vďaku za to, že prídu ľudia ich podporiť. A takéto sovičky a potom sme robili aj srdiečka. Aj také srdiečka sa budú tam dávať na koncerte, vlastne, ktorí prídu tam účinkovať, aby na nás si spomenuli, že tam boli. 16. ročník benefičného koncertu Usmej sa na mňa sa uskutoční 18. februára o 17:00 v historickej radnici v Košiciach. Dôkazom toho, aký bude tento koncert výnimočný, je aj jeho silné poslanie. Základná myšlienka je oboznámiť ľudí, že žijú aj takí ľudia medzi nami, ktorí nemajú úplné zdravie, ale napriek tomu sa vedia veľmi tešiť zo života a vedia dosahovať veľké výsledky aj napriek tomu, že musia vynaložiť dvojnásobné úsilie. Na pódiu historickej radnice vystúpia profesionálni umelci ako Lukáš Adamec, kapela Girls from the Moon a husľové kvarteto Fusion Bows Quartet. Nebudú chýbať ani nevidiaci umelci Vera Karas, Peter Tomy a Marko Oros. Súčasťou programu budú aj vystúpenia výnimočných detí, ktoré vám zaručene vyčaria úsmev na tvári. Tento koncert bude mať až 3 moderátorov, takže to bude také slávnostné otvorenie po tých 4 rokov pauzy. Moderátormi budem ja, tu na môj spolubojovník David a buď nás viesť Radka. Tento benefičný koncert je okrem mnohých ďalších činností občianskeho združenia iba ďalším príkladom toho, že podporovať slabšie skupiny má zmysel. Naše občianske združenie žije vlastne iba vďaka sponzorom a dobrým ľuďom, ktorí pomáhajú. Čiže aj sa blíži vlastne podanie daňového priznania. Čiže chceli by sme aj ukázať ľuďom, že oplatí sa venovať týmto ľuďom a že aby nás podporili aj pri odovzdávaní svojich 2%. Lístky na koncert si môžete zakúpiť v kancelárii Usmej sa na mňa na ulici Milosrdenstva 4, v predajni Regionálny informačný bod na Hlavnej 48 alebo online na webovej stránke www.usmejsanamňa.sk. To by som chcela odkázať všetkým, keď sa chcú dobiť energiou, nech prídu 18. februára do historickej radnice. Alica Matisová, Telke.